Takže dovolte, aby som teda nadviazal na predchádzajúcu prezentáciu. Mám pocit, že mám takú dosť neľahkú úlohu, lebo moji predrečníci boli veľmi zanietení a mali veľmi pekné prezentácie. Tak dúfam, že vás nejakým spôsobom zaujíma aj moja prezentácia, ktorá je viac tiež tak skôr technokraticky postavená, ale budem sa snažiť to nejako odprezentovať, pretože cieľom mojej prezentácie je hlavne informovať vás o tom, čo náš výskumný ústav, a teda Národné poľnohospodárske a potravinárske centrum robí v oblasti spracovania, nakladania a manažmentu biomasy, pretože máme dva projekty. Jeden medzinárodný projekt, to je projekt Biocash, a druhý projekt je projekt Repower z plánu obnovy, a tieto obidva projekty sa vlastne týkajú spracovania biomasy. Ja som to znova poňal tak nejako edukatívne a výskumne, tak som prvé dal také slajdy, ako čo je biomasa, ale myslím, že týmto sa asi nemusíme nejako veľmi zapodievať. Každý vieme, že teda dôležitá tá biomasa je v tom, že teda je to organická hmota a teda je dôležitá z toho pohľadu, že tvorí nejaký obeh a cyklus. Len čo mi prišlo dôležité je v rámci teda prírodných zdrojov, aby sme sa pozreli, kde sa nachádzame. Máme tu v prírode prírodné zdroje, materiály, voda, pôda, ovzdušie, a potom tie materiály máme abiotické, biotické. Tie abiotické to sú tie neobnoviteľné, fosílne palivá, kovové rudy a tak ďalej. A my sme práve v tej kategórii tých biotických, obnoviteľných, ktoré sú teda z poľnohospodárstva, z lesníctva a z rybolovu. A toto je to dôležité, tá obnoviteľnosť. Preto vlastne chceme ďalej pracovať s biomasou, pretože je kľúčová, je obnoviteľná a teda na rozdiel od tých neobnoviteľných materiálov v podstate je kľúčová do budúcnosti. Jedna z takých dôležitých vecí, čo sa týka biomasy, v angličtine sa hovorí o biomase, biomasa 6F, že má teda 6 nejakých takých funkcií, zabezpečuje potraviny, krmoviny pre zvieratá, paliva, energiu, suroviny, vlákna, hnojivá. Nám to celé prepája tá biomasa s pôdou práve cez ten posledné to F-ko fertilizers, čiže hnojivá. Čiže toto je podstatné v tejto našej časti a prečo sme sa dneska stretli. No a prečo sa venujeme biomase? Dôležité, už to tu bolo viackrát spomenuté aj na predchádzajúcich prezentácií, problém klimatickej zmeny, zhoršovania stavu životného prostredia. Biomasa je jeden z kľúčových bodov a manažment biomasy na to, aby sme vedeli sa nejakým spôsobom s týmito problémami vysporiadať, a nielen vysporiadať, ale ich aj riešiť. Ďalej máme tu Európsku zelenú dohodu, ktorá hovorí o tom, že máme dosiahnuť klimatickú neutralitu do roku 2050, čiže vyrovnaná emisná bilancia so záchytmi alebo s nejakým znižovaním, čo je teda veľmi náročná úloha. A znova biomasa je kľúčová v tom, aby sme sa k tým cieľom niekde pohli týmto smerom. To je prepojené zase na vytvorenie udržateľného priemyslu, lebo aby sme teda tú Európsku zelenú dohodu a aby sme išli niekde smerom k vyrovnanej emisnej bilancii, tak potrebujeme aj priemysel nastaviť, teda všetok priemysel, ale okrem iného teda aj poľnohospodárstvo ako nejaký typ priemyslu, alebo pôdohospodárstvo, čiže poľnohospodárstvo aj s lesníctvom, tak, aby fungoval udržateľne a plnil tieto ciele. A zároveň samozrejme, aby sme využívali efektívne zdroje, keďže vieme, že zdroje, ktoré využívame z veľkej časti sú neobnoviteľné, potrebujeme, a do budúcnosti je to neudržateľné, potrebujeme s touto biomasou takto pracovať. Čiže toto sú v zásade také kľúčové body, prečo sa bavíme o biomase a prečo potrebujeme tieto veci riešiť. Čo sa týka hierarchie odpadového hospodárstva, tu som si dovolil len teda znova upozorniť na to, že máme tu nejakú hierarchiu odpadového hospodárstva, kde samozrejme optimálne a ideálne je predchádzať vzniku odpadov.
alebo teda v druhom kroku, pokiaľ to sa nám nedarí, tak pripraviť ich aspoň tak, aby sa dali znova použiť. Samozrejme recyklácia, iné zhodnotenie, až ten posledný, pokiaľ už končia všetky spôsoby, tak je nejaké zneškodnenie. Znova zvýraznil som iné zhodnotenie ako niečo, čo nás naviguje vlastne, že tá práca s biomasou, my tú biomasu chceme nejakým spôsobom znova nejak inak zhodnotiť a vrátiť do toho cyklu. Čiže tu sa nachádzame zase v tej hierarchii obehového biohospodárstva. Aké sú bariéry pre využitie biomasy na Slovensku? Čiže po nejakých skúsenostiach a teda aj v viacerých stretnutiach na rôznych takýchto workshopoch a stretnutiach vnímam, aspoň ja, je to naozaj skôr aj možno potom na tú ďalšiu diskusiu, ako dôležitý bod nedostatočná infraštruktúra pre spracovanie biomasy, finančné náklady, čiže náklady na prevoz, spracovanie a podobne, nedostatok informácií a povedomia, čo je podľa mňa extrémne kľúčové a teda vidím, že vložil som to ako jeden z bodov, ale tento bod sa nám tu naozaj opakuje a teda viacerí predrečníci o tom hovorili. Regulačné a legislatívne prekážky, logistické výzvy, čiže toto sú z môjho pohľadu také vypichnuté dôležité tie bariéry a obmedzenia. A ja som zvýraznil práve dve, ten nedostatok informácií a povedomia a regulačné a legislatívne prekážky, pretože tie sú pre nás ako dva kľúčové body k tomu, ktoré vlastne sa snažíme do nejakej miery riešiť v týchto dvoch projektoch. Jeden projekt je ten EGP Soil, čo je projekt Horizontu, európsky projekt. Do neho spadá vlastne ten projekt Biocache a potom je to vlastne z komponentu 19 plánu obnovy, rozvoja a podpora výroby udržateľného biometánu a využitia organických hnojív a podobne. To je taký dlhý názov. Čiže tieto dva projekty v zásade sú kľúčové alebo teda majú snahu nejakým spôsobom prispieť k riešeniu týchto dvoch bodov, ktoré tu máme. Keď si zoberieme prvý projekt EGP Soil, aké sú ciele projektu, ten projekt má teda viacero bodov, ale aby sme tu neboli moc dlho, jeden dôležitý bod som vypichol, a to je identifikovať súčasné politiky, akčné plány na podporu používania organických úprav na pôde. Čiže to je jeden taký bod. Keďže ide o európsky projekt, je tam možnosť a možno je to aj niečo, čo je kľúčové pri tých európskych projektoch, pozerať sa na to, ako to je v iných krajinách, s legislatívou, s možnosťami, aby sme vedeli, ako to funguje niekde a inde. A druhý je identifikovať kľúčové údaje a medzery teda v nejakom modelovaní, pretože tento projekt sa zaoberá aj tým, ako postaviť nejakým spôsobom dátový model na to, aby sme mali nejaký analytický nástroj, ktorým by sme vedeli nastaviť tie rozhodovacie procesy, lebo ten bod predtým, ako tie bariéry použitia biomasy, ten jeden bod, ktorý sa zaoberal informáciami, problém je, a nie len pri biomase, že štátu chýbajú nástroje, ktorými by vedel vlastne na základe údajov správne robiť rozhodovania. Veľa rozhodovania na úrovni štátu je skôr pocitových a takých nejakých, veď aj vidíme, ako to je dneska, kam vedú tie diskusie. Častokrát tá diskusia nie je vecná, nie je o dátach, ale je vedená veľmi takým pocitovým a potom dochádza ku konfliktom a podobne. Čiže toto je pre nás kľúčové. Tá prvá časť tohoto projektu EGP Soil, teda ten prvý bod sa zaoberá nejakým prieskumom. Toto je v podstate doména skôr Ľudsky Balákovej, teda ona toto celé zastrešuje. Ja som to len teda s jej dovolením vložil sem do prezentácie, aby ste videli, ako prebieha povedzme dotazníkový prieskum. Tam sme v spolupráci s Tureckom vlastne riešili dotazník, čo je inak celkom zaujímavé, lebo porovnávame podľa mňa dve krajiny veľmi odlišné veľkosťou, polohou, čo je tiež veľmi zaujímavé a tým pádom aj tam človek môže vidieť tie rôzne priority a ako kto vníma vlastne
tú otázku spracovania biomasy, manažmentu pôdy a podobne. Takže pár len tak som vytiahol tých tabuliek, aby sme vedeli, že ako napríklad jeden dotazník prieskumu, ktorý sa venoval aspektom zdravej pôdy a teda čo je z ich pohľadu, aké sú najväčšie benefity pri hospodárení na zdravej pôde. Vidíme, že veľmi, veľmi silný dôraz je kladený na tie ekonomické benefity. Čiže je vnímané, alebo aspoň ja to teda takto vnímam, že aj tí ľudia, ktorí pracujú s pôdou a ktorí v podstate idú aj týmto smerom, tak vnímajú ako veľmi dôležitý, že zdravá pôda znamená, že do budúcnosti, alebo možno aj už v súčasnosti, dáva to aj ekonomický význam, dáva to ekonomické benefity, že bez tej zdravej pôdy do budúcnosti v podstate nám padne aj táto dôležitá časť, lebo či chceme, či nechceme, za všetkým tá ekonomika musí nejakým spôsobom fungovať, s tým sa nedá nejakým spôsobom, bez toho sa nedá fungovať. Ďalej tu máme napríklad faktory limitujúce rozvoj týchto podnikov a tuto je teda zvýraznené zase to, čo sme si povedali, že veľmi veľa respondentov odpovedalo, že teda chýbajú tu kapacity, ľudské zdroje, ľudia, a vedomosti, ktoré by nás ďalej posúvali. Čiže tu aj keď bola tá predchádzajúca nejaká diskusia o tom, že ako ďalej vlastne s tou témou vzťahu k pôde, ochrany pôdy a podobne, tak áno, treba začať naozaj od škôl, od detí, od vzdelávania, a tí ľudia si potom tie informácie ďalej nesú v tom svojom profesnom živote a ďalej možno budú aj na teda vyšších stupňoch vzdelania, aj potom v praxi toto povedomie a tieto vedomosti ďalej uplatňovať. A je to naozaj kľúčové, lebo keď teda z môjho pohľadu, keď my sa teda stretávame tiež veľa s poľnohospodármi a s praxou, faktom je, že nám chýba kvalitný poradenský systém. Myslím, že to sa asi zhodneme. Spoločná poľnohospodárska politika tiež má v sebe veľmi dôležitý komponent teda toho poradenstva, ktorý sa ale na Slovensku stále nepodarilo rozvinúť. A toto je podľa mňa jedna z veľkých bariér uplatňovania aj iných postupov. Pretože tie ostatné, nazvem to teda konvenčné vedomosti, ktoré všetci máme, ktoré pochádzajú zo stredných poľnohospodárskych škôl, z vysokých škôl, tie sú tu, to povedomie je, veľkú časť toho poradenstva tvoria veľké komerčné firmy, ktoré predávajú osiva, hnojiva. Tu je obrovské silné zázemie, ktoré si poradí bez dotácií od štátu, bez všetkého, to ide. Ale ako náhle chceme otvoriť nejakú inú tému, ktorá je momentálne nekonvenčná, dúfajme, že do budúcnosti sa teda pretaví do konvenčného, my potrebujeme naozaj nástroje aj podporu štátu, aby sme tieto veci proste vytiahli na svetlo sveta aj do systému bežnej poradenskej praxe. A toto je podľa mňa jedno z kľúčových bodov. A toto je zase, to ma zaujalo tiež v rámci toho, aké sú rozdiely medzi ponímaním Slovenska a Turecka, aby sme teda neboli len taký negatívny, aby sme mali aj niečo také, že vidíte napríklad, čo sa týka toxínov v pôde, tak tu vlastne Turecko, tam je nejakých 34% respondentov odpovedalo teda, že je to vážny problém, u nás je to 4%. Čiže my keď sme aj na rôznych fórach, aj v zahraničí a podobne, treba povedať, že Slovensko má naozaj to šťastie, že aspoň z pohľadov kontaminácie, teda kontaminácie umelej. Samozrejme, máme tu kontaminované pôdy, nie je, že kontaminované s vyššími obsahmi prvkov, ale z dôvodu prírodzeného výskytu vlastne. Takže to sa nedá takto ponímať, ale čo sa týka pôd znehodnotených ľudskou činnosťou a kontamináciou, naozaj na Slovensku nie je vážnym problémom a toto je jeden z našich veľkých benefitov, si myslím. Ja si myslím, že to je štatistická chyba, len tie 4% respondentov si to uvedomujú, aká je naozaj tá situácia. To je, áno, takto, zase asi zrejme aj tento dotazník, neviem, to by vedela Ocka povedať, že
To je to, že do tých dotazníkov sa častokrát možno zapájajú práve tí, ktorí sa snažia, majú to povedomie a chcú byť. Ale aj tak je to veľmi zaujímavé, lebo ja som tým chcel skôr poukázať na to, že nie je to úplne odtrhnuté od reality, lebo na Slovensku naozaj, aspoň z monitoringu a z vecí, ktoré máme, nemáme nejaké vážnejšie problémy s kontamináciou pôdy, aspoň nie s veľkými rozsahmi. A bavíme sa o poľnohospodárskej pôde. Samozrejme, je tu kopec ploch, ktoré sú kontaminované, ale nie sú poľnohospodársky využívané, povedzme po armáde a podobne. A to je v porovnaní s inými štátmi, hej? Čiže dalo by sa to aj povedať, že máme zlú situáciu, oni majú ešte horšiu. Áno, ale aj tak, keď si zoberieme, ak by sme si zobrali nejakú takú hierarchiu degradačných činiteľov, čiže erózia, okyslovanie, kontaminácia ťažkými kovmi, zhutnenie a podobne, tak keby sme to zobrali percentuálne, tak tá kontaminácia z týchto degradačných faktorov je niekde úplne dole, pretože percento tej kontaminovanej pôdy je nízke. To, čo máme úplne na vrchu a o čom sme sa tu bavili, to je povedzme erózia pôdy. Erózia pôdy nám v rebríčku je úplne hore a za ňou môžeme hovoriť o zhutnení pôdy, straty organickej hmoty. Čiže toto je to, čo nás trápi, čo je kľúčové a o čom sme sa tu aj bavili. Čiže vidíme, že teda... Takže aby som to nejako veľmi nenaťahoval, chcel som len ukázať teda, ako jedna z vecí sú tieto dotazníkové prieskumy, teda zisťovanie, ako to vyzerá, povedzme, aj v zahraničí a podobne. A druhá časť, ktorá je taká znova technickejšia, ťažko, skúsim to nejako vysvetliť, ale jedna časť sa hovorí práve o dátovom modeli a o modelovaní, aby sme vedeli v podstate nejakým spôsobom začať pracovať s dátami a z tých dát mali nejaké výsledky. A toto je taký model, ktorý sme my interne navrhli práve pre modelovanie biomasy, teda vstupov a výstupov v zmysle spracovania biomasy. Toto je len ako taká ukážka, ako to vyzerá dátovo, ale myslím, že toto bude lepšie. Je to v zásade taká naozaj taká súvaha, jak je to pri financiách, že na ľavej strane máme tvorbu biomasy, ktorú chceme kalkulovať. Čiže jednak hovoríme o bioodpade. Tuto vidíte vlastne tabuľku všetkých kategórií bioodpadov, tak ako ju eviduje Ministerstvo životného prostredia. Čiže tu máme jednu zložku, s ktorou potrebujeme pracovať. Potom zo spodu nám ide biomasa zase z poľnohospodárstva a z lesníctva. Čiže tuto znova máme dáta z platobnej agentúry, poznáme informácie o pestovateľských plochách, o tom, čo sa tam pestuje. Máme evidenciu zvierat, čiže znova vieme v tom modeli kalkulovať, s akým potenciálom alebo s akým množstvom vedľajších produktov vieme kalkulovať, ktoré môžu potom vstúpiť samozrejme do potom finálneho spracovania produktov z tejto biomasy. Respektíve, prečo je to ešte dôležité? Dôležité je to aj pretože nevieme správne a dobre odpovedať, respektíve v tej skladačke, alebo nemáme momentálne podľa mňa nástroj, ktorým vieme odpovedať, koľko tej biomasy z pôdy môžeme zobrať pre tieto účely, aby sme zase pôdu neochudobnili o uhlík. Toto je veľmi dôležité, lebo aby sa nám zase takým ako keby, jak to tak častokrát býva, takými akože pozitívne myslenými krokmi sme nespôsobili zase ďalšiu katastrofu. No, poznáme to tu ako so slnečnými elektrárňami, akože hej, chceli sme ako zo slnka energiu a zvrtlo sa nám to na to, že ideme na poliach stavať obrovské elektrárne slnečné, namiesto toho, aby sme slnko využívali v podstate ako nejaká fotosyntézu a ak technologicky, tak skôr na budovách ako nejaká decentralizovaný systém. My zase sme to poňali, ideme veľká fotovoltaika, tu ideme napojiť na veľkú sieť a urobili sme z toho zase niečo iné, čo sme nechceli. Ale to len ako zase príklad. Čiže tu máme tú ľavú stranu a v tom modeli potom ďalej vlastne potrebujeme si tie odpady nejakým spôsobom rozkategorizovať, jednak z pohľadu, lebo sú tu v zásade dva také kľúčové z môjho pohľadu systémy spracovania biomasy. Je tu veľký dopyt po bioplyne, biometáne a vo veľa stratégiách aj Ministerstvo životného prostredia
uvidíte a vidíte, a dá sa to tam dočítať, že Ministerstvo životného prostredia sa veľmi spolieha na to, že jeden z takých kľúčových cieľov zelenej politiky je práve budovanie bioplynových a biometánových staníc. Majú to tam. A viete prečo? Lebo to je pre nich najpohodlnejšia cesta. Áno, no len však k tomu sa zase dostaneme, hej. A potom tu máme aj rozdelenie teda bioodpadov. Teda ide o to, tú biomasu teraz rozkategorizovať vhodnosť pre využitie v bioplynkách, biometánových staniciach. A tým druhým je vlastne samotné kompostovanie, čiže tam je dôležitý ten pomer uhlíka a dusíka a podobne. A potom vlastne ďalej prebieha nejaká v tom modeli kalkulácia, ktorá by mala končiť potom zase to som už nezväčšil, na tej druhej strane rovnice, kde v podstate by sme mali mať na konci produkciu nejakého výstupu, digestátov, fugátov, kompostu a podobne. A mali by sme mať zrátané, koľko poľnohospodárskej pôdy vieme týmito materiálmi alebo týmito výstupmi pohnojiť. Čo mňa zaujalo, že mali sme svojho času také stretnutie s pracovníkmi krízového manažmentu, krízového riadenia. A oni sa dopytovali po rôznych dátach, lebo teda to krízové riadenie, jeho úlohou, aspoň z môjho pohľadu, je pripraviť nejaké, aj na základe teda dát, nejaké štúdie, metodiky, ako by mal prebiehať keď sa stane nejaký krízový stav, ako by sa malo postupovať. A napríklad nemáme žiaden systém krízový, a teda videli sme, že teraz teda dostali sme sa do obdobia, prišiel COVID, prišla vojna a podobne, zrazu obmedzujú sa kohútiky s plynom, prísun surovín, potravín sa začal ako keby obmedzovať, teraz strach, či budeme mať dosť plynu na kúrenie a podobne. No ale my nemáme v krízovom riadení vôbec nejaký nástroj, ktorý by povedal, že OK, tak čo sa stane, keď Duslo prestane vyrábať priemyselné hnojivá, keď ich nebudeme vedieť doviesť. Ako chceme zabezpečiť výživu obyvateľstva? Aký máme potenciál vlastne iných zdrojov, ktorými by sme vedeli zabezpečiť toto? Lebo to sa môže stať veľmi ľahko. Svet je dneska nevyspytateľný, zistili sme to. Čiže toto je z môjho pohľadu veľmi dôležitá otázka, že na čo by mali takéto nástroje slúžiť. A tie výsledky potom môžu byť veľmi aj účelne využité práve na podporu týchto systémov a tomu, čo hovoríme. Lebo kým to takto nemáme po lopate a po ruke niekde, tak síce o tom vyprávame každé, áno, máme klimatickú zmenu, áno, horúco je, tak hej, klíma to vyrieši a podobne, ale neriešime vlastne tú podstatu toho problému a štát nie je vôbec pripravený na riadenie a zvládanie týchto kríz. A prepúpnem sa hneď teda na ten druhý projekt Repaver, ktorý je, ten prvý to je taký výskumný projekt, ten Repaver je viac zameraný už naozaj na praktické výstupy a výsledky. A naozaj jeho ciele sú postavené tak, že vidíte lepšie rozhodovanie v agrosektore. Už som o tom teraz hovoril, nebudem to viac rozširovať, ale presne o tom toto je. Aby bol teda agrosektor schopný zabezpečiť a aby bol udržateľný. Viac menej o tomto všetkom, nechcem to nejako naťahovať, o tomto všetkom sme hovorili, takže toto by som aj preskočil, aby som to nenaťahoval. Tie výstupy toho projektu, jeden výstup je vypracovanie komplexnej mapy produkčného potenciálu, ďalšia je katalóg technológií bioplynových a biometánových staníc kvôli tomu, že ten projekt je primárne zameraný na teda podporu produkcie biometánu a bioplynu, ale bolo v čase, keď sa riešilo a rozhodovalo presun tejto agenty na náš rezort, tak v tom čase teda bolo do toho celého doplnená aj tá obehová bioekonomika, spracovanie biomasy. Čiže ten katalóg tu je, ale zároveň tam pribudli ďalšie veci. A to je katalóg technológií a technologických postupov spracovania bioodpadu. Potom je to katalóg opatrení a riešení príkladov z praxe, čiže aké rôzne typy postupov na poľnohospodárskej pôde sa dajú riešiť ako pre zlepšenie stavu. A ten posledný bod je tá cestovná mapa obehového biohospodárstva, ktorá tu bola spomenutá v predchádzajúcej
prednáške, ktorá to celé zastrešuje. Čiže ja vnímam ten projekt tak, a tak ho sa snažíme aj prezentovať a tak aj smerujeme, že máme možnosť teraz v rámci plánu obnovy, keďže podľa mňa plán obnovy je niečo, čo má štátu priniesť nejakú vyššiu pridanú hodnotu, čo tu nebolo, začať spájať všetky informácie a dáta na jednom mieste. Čiže tie katalógy by mali predstavovať, tie katalógy samozrejme na konci musia byť verejne dostupné, čiže chceme vytvoriť nejaká naozaj katalógovú službu, ktorú by sa dalo samozrejme aj časom doplňať, kde by sa dali vyhľadávať. Kde na jednom mieste by sa dalo, áno, aké mám možnosti rôzneho typu obrábania pôdy, hospodárenia na pôde, ako viem spracovávať tú biomasu do rôznych, do kompostov, do výroby rôznych organických hnojív, nejaké správne postupy praxe a podobne. Čiže toto je cieľom. A tá cestovná mapa obehového biohospodárstva, tam nám dáva zase priestor na to, aby keď tu zistíme rôzne bariéry, ktoré zisťujeme hneď od začiatku, samozrejme to si nemôžeme povedať, tak tu máme možnosť vlastne tie bariéry pomenovať a povedať, čo treba urobiť na to, aby sa tie bariéry prekonali, aby sme vedeli tieto ďalšie postupy nejakým spôsobom alebo výstupy realizovať. Čo je teda tá komplexná mapa produkčného potenciálu, takže tam je potrebné identifikovať teda tie vstupné zdroje, analyzovať teda obsah tých dát, definovať teda chýbajúce údaje, ktoré nemáme a spracovať ich do nejakej priestorovej podoby, lebo je to mapa. A definovanie ešte nástrojov, toto je dôležité, to je to, čo som povedal, ten RED 2, tie podmienky RED 2, to je práve to, že potrebujeme zabezpečiť naozaj to, aby sa nám pôda neochudobňovala o uhlík. Dajme tomu, toto je dôležité napríklad momentálne pri výrobe bionafty a zložiek do benzínu a do nafty, lebo síce ako využívame poľnohospodárskú produkciu ako zložku do palív, daňovo ju vlastne zvýhodňujeme a podobne, sme ekologicky, ale vlastne tým pádom aj časť teda tej biomasy z tej poľnohospodárskej pôdy odnášame a tým pádom nemôžeme dopustiť, aby sa nám degradovala pôda ako nejaký vedľajší efekt nejakého benefitu z výroby bioetanolu a bionafty. No a teda aká je naša predstava o tej aplikácii a o tej mapovej aplikácii, alebo čo potrebujeme vlastne vyriešiť? Potrebujeme dať teda dokopy dáta z využívania krajiny, z využívania biomasy v poľnohospodárstve, biomasy z lesného hospodárstva. Tá biomasa z poľnohospodárstva je tvorená nejakými pozberovými zvyškami, čiže tú časť biomasy z poľnohospodárstva vieme kalkulovať a vieme s ňou pracovať už dneska, pretože tie dáta z platobnej agentúry sú verejne dostupné. Máme aj údaje o produkcii a podobne. Biomasa z lesného hospodárstva je pre mňa niečo, čo ešte momentálne je úplne neuchopiteľné. Neriešili sme to, ale aj tam sa musíme na to pozrieť. Potom samozrejme veľmi dôležitá časť biomasy z poľnohospodárstva sú nejaké nespracované zvyšky zvierat a podobne, ktoré sa tiež dajú potom takýmto spôsobom spracovať. Komunálna biomasa, čiže to je tá biomasa, ktorá vzniká v podstate pri práve, komunálnej zelene a podobne, úpravy cintorínov a podobne. Kuchynský, biologicky teda rozložiteľný odpad zo škôl, z jedálni, z domácností, odpady z potravinárskej výroby, čiže máme tu potravinárske podniky, mliekárne, spracovanie mäsa a podobne. Pripojil som k tomu aj čistiarne kalov z komunálnych vôd kvôli tomu, že môžeme polemizovať ako chceme, ale v tej rovnici musíme mať, lebo to je ďalšia biomasa, ktorú tvoríme, ktorá má svoje riziká. Každá z tých biomas alebo väčšina z toho bioodpadu má nejaké svoje riziká. Ale potrebujeme dať odpoveď aj čo s čistiarenskými kalmi. My ich budeme ich tvoriť vo veľkých množstvách. Vieme, že nám chýbajú živiny a organická hmota v pôde. V tom kale ich je hrozne veľa. Čistiarne odpadových vôd postupne nabiehajú na systémy, kde sú povinné zachytávať aj fosfor. Vieme, že s fosforom bude veľký problém aj z pohľadu umelých živín. V tom čistiarenskom kale ich máme. Je to zase ďalšia otázka. Čo s čistiarenským kalom? Priama aplikácia, využitie čistiarenského kalu v kompostovaní, v procesoch, kde by možno ten mikrobióm a podobné veci vedeli
buď znížiť riziko, eliminovať alebo znížiť možno riziko látok, ktoré sa v kaloch nachádzajú a ktoré sú rizikové, napríklad antibiotika a všetky tie farmaká. Neviem, to by možno ľudská vedela povedať, ale je dosť možné, že ten mikrobióm by si vedel možno poradiť aj s týmito látkami. No a potom na pravej strane, ja som dal širokú prezentáciu, takže na pravej strane máme vlastne zase zmapovanie tých spracovateľských kapacít. Čiže hej, biomasu vieme spáliť, vieme ju teda anaerobnou digestiou premeniť na bioplyn, biometán, z toho teplú energiu. Vieme ju skompostovať, vieme vyrábať iné typy organických hnojív, vieme ju využívať na stavebné alebo iné materiály. Čiže takto by sme mali vyskladať nejakú mozaiku údajov v krajine a tie by sme mali potom následne prepojiť cez identifikáciu ich lokalizácií, množstva, sezónnosti produkcie, zaradenia do rôznych kategórií a takisto vlastne identifikovať tie spracovateľské kapacity. A keď budeme mať všetky tieto dáta pokope, potom môže prísť zároveň zložka rozhodovania, či má význam ísť do kompostární, či má význam ísť do bioplynových staníc, alebo akým spôsobom tú mozaiku a skladačku celú poskladať, aby to bolo funkčné a bežalo to, tak jak vy hovoríte, aby sme nešli zase systémom to, čo je najjednoduchšie, tak to poďme uplatňovať. My máme uplatňovať to, čo je potrebné a nie, čo je najjednoduchšie. No ale my teraz zisťujeme to, že keď pracujeme s týmto, teraz sme si postavili nejakú schému, dáta a podobne. Otázka, tie dáta nemáme, respektíve dáta sú. Ministerstvo životného prostredia má nejakú databázu odpadov. Tá databáza, jej kategorizácia, informačná hodnota je veľmi, veľmi obmedzená na to, aby sme ju vedeli efektívne využiť pre tieto účely. Podrobné dáta sú vlastne nedostupné pre verejnosť, nevieme ich použiť. Okresná úroveň je síce možná nejakým spôsobom, ale už potom nám agreguje do veľkého územia tie údaje, takže ich použiteľnosť je potom obmedzená. Na nehovoriac o ďalších iných údajoch, ktoré nám chýbajú v tej mozaike. Čiže predpokladám, že budeme musieť vytvoriť aj nejaký systém iného typu zberu údajov pre túto aplikáciu dobrovoľného, aby sa dobrovoľne tie firmy a tie spoločnosti, ktoré chcú do toho zapadnúť, aby sme tie údaje zozbierali. Lebo toto je základ pre analytické nástroje. Analytické nástroje, či už z pohľadu firiem, ktoré, neviem, chcem postaviť kompostáreň, tak optimálne je zistiť, čo je v okolí. Či tam nemám už nejakú spalovňu, kompostáreň, či má význam vôbec tam niečo realizovať a kde máme zase tie medzery, kde nám to chýba. Toto nemá, neviem o tom, že by toto malo životné prostredie alebo ministerstvo pôdohospodárstva a my robíme rozhodnutia. My robíme strategické rozhodnutia bez toho, aby sme vedeli, a to nehovoríme o ničom sofistikovanom, však to hovoríme o základnej veci. A my sa hráme, my pocitovo, jak vy ste povedali, životné prostredie, no dobre, máme úlohu znížiť CO2 emisie, čím nahradíme, no tak za každým družstvom bude bioplynka, tam ju postavíme, vyriešené. Matematicky to dá, akože keď v tej rovnici to bude mať význam, ale potom sa stretneme s asociáciou bioplynovou, a mali sme taký ako brainstorming a riešili si tam veci a akože ukladali tam nejako na tú tabulu, že čo majú problémy, legislatíva, financie a tak. A hovorím, akože vstupná surovina, akože vy ste s ňou v pohode, akože dobre. No ako vstupná, ale to je problém, to my nemáme vstupnú surovinu. Za to máme všetky bioplynky, alebo gro bioplyniek postavenú na kukuričnej siláži, lebo to je prirodzene jediný zdroj ceny, ktorý je celoročný, viete ho niekde uskladniť, vyrobiť, má obrovskú energetickú hodnotu, čiže v tej bioplynke produkuje. No dobre, ale však keď sa teraz, ako aj laicky teraz akože budeme baviť a pýtať, tak každý dobre, ale však tá bioplyn, my by sme chceli, čo s tým biologicky rozložiteľným odpadom hore, čo s tými, ja neviem, zvyškami zvierat a podobne, čo s nimi, ako však my nechceme spalovať kukuricu vieme zhodnotiť aj iným spôsobom. My potrebujeme zhodnotiť. Čiže toto je celá podstata toho, čo chceme riešiť a čo je pre nás dôležité. Ako som na tom s časom? Môžem to ukončiť, alebo mám ešte čas? Nemáme čas, ale je to zaujímavé. Dobre. Hej. Nie, lebo potom už mám, nechcem rozoberať tie ďalšie veci, ale chcel som sa dostať k tomuto v tej biomase, lebo mám tam ďalšie slajdy, ale je zbytočné ich prechádzať, lebo o tomto nám ide. Toto chceme teraz riešiť, na tomto pracujeme a to je niečo, čo teda
Dúfajme, že sa nám nejakým spôsobom podarí, ale naozaj narážame na veľké množstvo problémov. A musí ešte posledná vec, len upozorním, že čokoľvek chceme riešiť, tak máme problém s dátami. Naozaj, toto ja všade zdôrazňujem. Sice dáta sú rozhádzané po rôznych inštitúciách, ale nemáme systémy, ktoré by tie dáta agregovali, spracovávali a podobne. Vidíme, keď sme niekde v zahraničí, keď riešime, v zahraničí riešia už úplne iné problémy, nadstavby a podobne. Ako my naozaj sa tu hráme niekde na spodu, nemáme infraštruktúru dátovú, nemáme analytické nástroje. No a teda to celé rozhodovanie potom vyzerá tak, ako vyzerá. No. A potom aj tá diskusia verejná vyzerá tak, že sa len hádame, namiesto toho, aby sme si sadli na takémito vecami. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť.